Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu, no a dnes to bude veľký kolektívny haul za minulý mesiac, tak ako som sľubovala v minulom videu. No a ja úprimne dúfam, že máte radi dlhé videá, pretože toto vyzerá, že to bude veľmi dlhé video. Mám tu veľmi veľa vecí, mám tu veci z kozmetiky, mám tu veci z oblečenia, samozrejme, no a možno to rozdelím na dve časti, pretože úplne nechcem, aby to video malo pol hodinu. Pozerať polhodinové videá si nikoho nebaví. Takže to rozdelím, no ale tým som si ešte nie istá, uvidím na ako dlho to bude. Inak dúfam, že kvalita videa bude lepšia, ak nie, tak sa na mňa nehnevajte, keďže teraz tu v tej miestnosti, kde natáčam, je veľmi tma, nemôžem odostrieť, pretože vonku sú robotníci a videli by mi dovnútra. Tak som sa tu pokúsila zapnúť všetky svetla, ktoré máme, tak dúfam, že to bude aspoň trochu lepšie, ak nie, tak na budúce budem potom nahrávať na zadnú kameru, pretože nahrávam na mobile na prednú kameru a tá má horšiu kvalitu trochu ako tá zadná, ale tak na to ešte dneska nejako prežijeme. Tiež som vám ešte chcela povedať niečo o tom minulom videu, aj toto bude try-on, ale ide mi o to, že ja som chcela to oblečenie, aby ste videli tie prestrihy, vlastne rozprávam o tom oblečení a potom by tam bol prestrih, ako to vyzerá na mne. Lenže ja som lama a neviem to spraviť. Neviem to tam proste tak dať a neviem ani do tých častí, kde ukazujem to oblečenie na sebe, pridať hudbu, aby to bolo len konkrétne v tej časti, ale nie v celom videu. Takže sa na mňa nehnevajte, ja na to určite prídem, stiahnem nejaký lepší program na upravovanie videí a budem sa snažiť s tým niečo spraviť. Dúfam, že mi to vyjde. No, dúfam, že to ešte nejako prežijeme zatiaľ spolu. No, a teraz sa teda presunieme na tie nákupy. Ja začnem kozmetikou, len to tu musím vyhrabať, pretože toho mám strašne veľa. Pozrite sa, toho máte veľa. Ja som vám už vlastne niektoré veci z tej kozmetiky ukazovala, no ako Lakina, nech tý vám už ukazovať nebudem. A také veci, čo som ukazovala v minulom videu, niektoré veci, ktoré som si kúpila za minulý mesiac, uvidíte potom v spotrebovanom, ktoré bude, keď sa mi nahromadí zase viacej veci, pretože teraz tam mám asi 3-4 veci, to by určite na nejaké zmysluplné video nebolo. No ale teda začneme týmto šampónom a kondicionérom. Už tu teda ten kondicionér je skoro úplne vypotrebovaný, ten šampón tam ešte tak polovica. Je to od Pantene, teraz dosť často behajú reklamy na tieto šampóny, že sú veľmi kvalitné a plné vitamínov. Toto konkrétne je teda šampón aj kondicionér na oslabené a poškodené vlasy. Veľmi pekne vonia, nádherne pení, vážne vám stačí dať si len úplne málo toho šampónu a nádherne vám tie vlasy rozpení. No a umýje, vlasy sú potom vážne pekné, ja ho používam už veľmi dlho a som s ním veľmi spokojná. Myslím, že nie je ani nejak príliš drahý, takže je určite dostupný pre každého. Ďalej, ja vám ešte ukážem pár vecí, ktoré som si kúpila včera. Nech už to máme teda, budete to všetko vidieť a potom si budem zapisovať veci, ktoré si kúpim za tento mesiac, lebo som si teraz necelkom úplne istá, čo som si kúpila tento mesiac a čo ešte ten predtým, ale tak nevadí. Mám tu dva šampóny od Batiste, ja som už skúšala ten s kvetinovou vôňou, ten uvidíte potom v spotrebovanom, no a tu mám ten s orientálnou vôňou a toto je ten úplne obyčajný a stále nemôžem zohnať ten čerešňový. Ja neviem prečo, ale u nás v drogeriách to proste nemajú. Bola som sa pozerať v DM-ke, tam som to nenašla. Ďalej tu mám linku od Catrice. Je to teda linka v pere normálne. Mám ju svočne. Nedokážete spraviť úplne také tie mačacie oči, ako mám teraz aj ja. Neviem, či to úplne vidíte, snáď áno. Tak je to touto linkou. Nemá síce bohvie ako pigmentáciu. Ono celkovo mi príde, že tie linky vo fixkách sú také trochu, že akoby vodnatejšie, že rozmazávajú a nemajú úplne tak si tú farbu, ale dá sa s tým, keď sa naučíte, že musíte trochu nielen tým špicom, ale aj tou stranou hrubšou si robiť tú linku, tak sa to v pohode dá spraviť. No ale vydrží celý deň, nerozmazáva sa, najskôr som sa bála, že sa bude rozmazávať, čo je dosť problém pri takýchto výrazných linkách, že to máte potom rozmazané, alebo že vám začne ten chvost tej linky miznúť, ale nerobí to a táto linka ani nie je drahá. Ďalej tu mám takéto tiene od Avonu, sú to nejaké Super Shock Vivid.
Sú to proste očné tiene, kde, teraz to nie je vidieť, lebo som to roztrepala, ale dole je zvyčajne uložený taký prášok fialový a hore je voda. Takže vy keď sa idete malovať, tak to vy to musíte pretrepať. No a ono to má dávkovať úplne normálne ako lesk na pery, hej. A ja vám to zase svočnem. Ako takto to nevyzerá úplne zle. Je to fakt taká pekná farba, fialová, tiež jesenná. Lenže vôbec mi to nevyhovuje, je to strašne také mokré a keď si to dáte na oči, tak vy jak raz to prejdete, hej, a teraz to chcete prejsť ešte druhýkrát, tak si tú prvú vrstvu rozmažete, že tam nič nezostane, len tá voda. Takže za mňa tieto tiene vôbec nie zlé. Ďalej tu máme štetec od Catrice, chcela som nejaký štetec na nanášanie očných tieňov, tento bol v akcii. Tu v strede má napísané všade Catrice, to neviem, či úplne uvidíte. No a má teda také menšie štetinky na jednej strane, väčšie štetinky na druhej strane, týmto väčšinou rozmazávam v ohybe oka tiene a mňa sú to štetinky veľmi príjemné, nevypadávajú, takže za mňa v pohode. Ja teda štetce nepoužívam ani na nanášanie make-upu, ani na nič, ale chcela som nejaké vyskúšať a niekde treba začať. No a potom tu mám očné tiene, ktoré boli veľmi propagované. Sú to tiene od Essence. Toto konkrétne sú tie All About Roses. Ešte majú All About Grace, Vintage a All About Nude. No a ja som chcela tieto rúžové, pretože všetci ich strašne chválili, že konkrétne tieto sú veľmi dobré, veľmi kvalitné. Je fakt, že majú absolútne nádherné farby, ja vám ich ukážem. Táto paletka má fakt nádherné farby, lenže problém je, že tie bledé tiene nie sú takmer vôbec pigmentované, sú vážne veľmi mizerne pigmentované. Prášivosť, prežijeme to, že to trochu práši, nie je to až také strašné, ale čo mne osobne vadí je fakt, že keď to máte na oku celý deň, tak vám ten tieň začne zaliezať do tých vrások na oku a začne miznúť a rozmazávať sa. Že keď si dávate viac farieb, že si nedáte len jednu, dáte si čo ja viem dve a rozmazávate si to, tak to proste začne miznúť. A to mi na tých tieňoch neskutočne vadí. Ja som si kupovala aj tie, ktoré som vám ukazovala v obľúbencoch, tie od Astoru a tie sú, to je neskutočné. Je fakt, že tieto tiene stoja 4 €, hej, a tam tie 8 bez hlavy, ale tá kvalita je skutočne neporovnateľná. Pozrite sa tu na boku, tu vy to ani nevidíte, sú tie dva také najblečšie tiene, tuto ten svetlo-ružový a nad ním taký ten až do biela, taký krémový. No a tuto na boku je to najtmavší fialový, ten je pekný, ten veľmi rada používam, on má v sebe také výrazné trblietky a veľmi sa mi páči, keď si ho dávam do ohybu, vyzerá to pekne. No a za mňa teda, hnala som sa za tou paletkou po všetkých možných drogériách, bola som fakt všade, ale proste mrzí ma to, ale myslela som, že si kúpim ešte aj tú All About Vintage, pretože hoci tam má tieto bledé tiene takmer rovnaké, je zase tak pekne dozelená, ale nemyslím si, že do toho ešte investujem peniaze, pretože sa to podľa mňa fakt neoplatí, radšej si doplatím tie 4 € a kúpim si tie tiene od Astoru ešte nejaké iné. No. Teraz tu mám ešte doplnky. Mám tu takýto náhrdelník, ten je zo Sixu. My teda Six u nás v Trenčine nemáme, ale v CAčku majú oni svoj stojan. Tento viem, že som kupovala v akcii za 5 €. Že ho vidíte, má teda takú tyrkysovú farbu, je veľmi pekný, veľmi sa mi páči, keď si ho dám k svetru napríklad, alebo proste ja väčšinou chodím oblečená tak jednoduchšie, že mám tmavé veci a nie nejak výrazné farby a podobne, takže takéto náhrdelníky to dosť oživujú. No a potom tu mám ešte druhý, ktorý mám z Houseu alebo z Kropu. Ja si tie obchody nie som schopná zapamätať, ktorý je ktorý. Ale je to takýto náhrdelník, je zlatý, dole má ostne a tu má ešte také gorálky, ktoré sú opletené takou zelenou